Ľudia, víta vás kúzenu hry Killing Floor, KF Foundry. Je to dlhá čitáva, neviem čím to je. Až to je to, ja sme tu. Dobre, koľko dlho natočám? 13 sekúnd, dobre. Tak koľko čo sa začal, neviem či som natočal. Dobre, ak ideme na to. Ale dneska žiadny video nebol dneska na kanále, iba jedno. A to som dal, nejak o 2 ráno, cez noc som to tam dával. A nebolo žiadne video, lebo som nemal dneska chuť načaté videa a teraz je 10 hodín večer. Rodičia spia, takže môžem načiť toto v pohode, toto video. Také amatérske, sú tie moje videá, ale zlepšovať sa budem určite. Iba mesiac točím, takže v pohode. Takže poďme na tú mapu KF Foundry. Ale som dneska už hral tú mapu, len som nenahral zvuk. Začal nejaký 9. Začal o 10. Difficulty level beginners, ale easy to hrajem. Dal som komando. Čo má to? Ready. Dobre. Mám dneska už raz hral. A hej no, zajtra spravím Call of Duty 2. Ďalšie videá z Call of Duty 2. Spravím celú ruskú kampaň. A potom ďalší, potom nejak októbri pôjdem na Britsku a v decembri pôjdem na Americkú, ktorú dohrajem. Rozlož takto budem robiť, to budem robiť každý mesiac. Jednu kampaň. Čiže počkaj, a uvidíte túto? Septembri a oktobri, ok, tak to ako bude. Uvidíte, ako budem robiť tú kampane. Ale tá hra to je dosť ťažká občas a na easy. Chaos je dvojka, ale je to easy celkom tá hra, že v pohode. Zase máme Killing Floor, samozrejme, KF Foundry. Mám to som hral pred chvíľkou. Ten omylom zvuk mi nefungoval. Ako dojebal. A odhral sa to niekde tuto, neviem čo to má byť za miesto. Teraz trošku seka, nevadí. Čo už, myslím, že spravím už. Môžete teda dole detaily, ale možno to nevadí, dúfam. Ale je to preto, že teraz stiahujem Far Cry 4, preto tak trošku hra seka. Ale teraz spravím Far Cry 4, let's play. Teraz to zbran zoberiem. Bulap. Mám bulap a trader, neviem kde trader. 100 metrov. Tak idem mu nájsť niekde tú ženskú. Černošku. Level 1, ja sme vrali, level 1 Foundry. Nejaká továreň ďalšia. Ammo, to je dobré ammo mať. Pak som mať full ammo na bullup, potom si kúpim nejakú inú zbraň v treťom kole. A zachúfme tam už pritom, len ak rýchlo sa dostali, ja máme tu už. Good job. Combat armor, najmä bestu a bullup, muníciu. A v druhom kole, a v treťom kole si kúpime komando, AK-čko. V treťom kole si kúpim M4-ku si kúpim v treťom kole. V treťom kole si kúpim M4-ku. A v štvrtom kole by som skúsil nejakú novú zbraň. Takže už som ešte nepoužíval. A viete čo, dám si MK23 si skúšam štvrtá zbraň. Ja som si raz mal MK23, takže nič. Všetko som mal, hej. Neviem, ešte by si skúšal nejakú zbraň. Neviem akú, ale... Levo revolver, hej. Dobre, musím ukeš toto ísť. Ja musím skúšať nejakú novú zbraň potom, v treťom kole. Takú, čo som ešte nemal. Ale všetky som tu ešte používal. Ten Tommy Gun by som chcel, má to potrebujem DLCčko. Ale kvôli sa to DLCčka, koľko stoja. Pokúsim robiť nejaké videá z toho. Si to zedí. Nešiel z niekoho baví kúkať moje videá z tohto Killing Flooru. To stále je to isté, len hrajem inú mapu. Ja tomu tak robím ako taký filler videa. Taký filler. Keď mám natáčať singleplayerovky. Natáčam toto. To Killing Floor. Nemá ruku ani. Nohu. Čo tu robili tí zedovia? Nám plnačia. Tí jedli týchto ľudí. Vytlač hníz! Vytlačame hníz, chlapci. Vytlačame hníz. OK. Bum, dobre. Vyčka, ale... To je tento idiot, tento Skrake, to nie Skrake, to je ten iný. On má len, môže strašne zlý tento on. Je, on má toto, on má aj projektil. Cecky. Milujem Cecky, by the way. Cecky super. Dobre, to neviem, čo teraz volím nejaké dôlosti. Dvoch chyba, dva mi chýbajú, dobre.
Prvé si trošku ammo, aj keď nepotrebujem ammo, lebo teraz dám inú zbraň. Uvidí sa, čo si dám. Dobre, skočím dole, trošku damage mi to dá. Ale nevadí. Potom healnem. Dobre, wave complete, že dáme si damage. Dáme si kvečko a... Kde je tá kurva, neviem. Kde je tá kunda? Mafia, je Mafia trojka v pohode? Chcem fakt vedieť, čo o tom. No Erika to nebaví, o to viem. A vieš, niektorí to nemali radi, takže neviem, čo si to zahral. Má chuť sa zahrať, ale nie je dobrá hra. Než funguje mu zvuk v herných videách. Na Xboxe mi funguje aj zvuk, môžem začať so zvukom. Ale Minecraft mi nejak nefunguje ten zvuk. Či môžem keď ďalší Far Cry 5, ale to po štvorke budem natočať. Po štvorke, ale zajtra možno natočím možno Tropico 4 teda. A prvú časť, to bol čas 0 sa natočil a to bol fail. Tam si ten God Mode si dám. Reaper 13. Bullet. A dáme si M4 si dám. M4. A my sme pripravení na to. Dáme si... Granaty mám. Neviem, akože si tako dal. Ako fakt, to mi stačilo v toto, hej. Trenčka je OP, trenčka. Trenčka je overpowered. Dám si ho na 4. kolo, srandy, na 4. kolo. Koľko dlho natočím, počkajte. 6 minút natočím, cca. Aj tak to bude viac, aj tak to bude musieť renderovať všetko. Aj to musieť aj tak dať kompres, to ustalo to ma nejaký 2 GB. 20 minút videa majú na mojom kanále 6 GB. A potom tie videa odstraňujem, no. A niekedy začnem točiť aj v HD tie videa, ale teraz nie. Niekedy neskôr, septembri. Nejaký 10. september, nejak tak. No 4. september som chcel dať, že začnem dať HD videa. Tým pádom budem musieť dať menej videí, či nejaké 4-5 za deň. Uvidí sa, ak to bude. Bo to renderovanie stále... Co je dlho trvá to renderovanie. A 725 to by trvalo nejakých 20 minút. No. 20 minút je pre mňa dosť celkom. Ono keď robím aspoň... Dve videa dávam na YouTube. Naraz. Takže budem musieť byť iba jedno video naraz a budem si čakať. Je, uvidí sa, ak to budem robiť potom. Oh shit. Je tento s tým projektilom. To není dobrý tento. Fak, ja mám náboj na neho, ale. Dal som ho dole, celkom easy bol. Ale bol úplne easy, ale tak. Na normálnu obťažnosť ma dal na normálnu obťažnosť. Hneď na easy. Aj normálne všetko môžem získať normálnu obťažnosť, ale neviem, ak mi to išlo. Už mám aj taký jeden vtipnú mapu. Čiže Ganja Farm sa to volá. Taká mapa. A to je normálne taká mapa, že tam normálne je marihuana. Na Killing Floor taká mapa, smiešná mám takú. A niekedy ukážem nejaké módy a tak. Teraz to hrajem bez módu, vanila. Ale módy super na to hru. Tie mapy a tak. Ja neviem, ako sa inštalujú tie módy, ale... Neviem, ako skúsim to nainštalovať workshop módy, ale nejak mi... Tie zbranie sa mi ako neukazujú, tie zbranie nečím to je. Neviem. Accidents 0. Tento rok 99, posledný rok 99, čo? Nechápem. Vrejme tu k tej trader ženskej, ja mi skúpiť veci. Toto je koľko dekoho, tretie alebo štvrté, ja sa istý. Neviem koľko dekoho teraz ide. Je štvrté, tu už teraz ide. Nemilím. Ok, na Killing Floor 2 ma zaujíma celkom, ale nešto je dobré vôbec. Nešto je split screen. Už je to nejí split screen, že našu by som to kupoval. Eno, Gears of War 3 by som nejaký chcel stiahnuť, spravím z toho video. A 9mm pistol, stavaním M4, Reaperne, Combat Armor. Chainsaw, Chainsaw, dobre. M4, M203, si vyskúšam toto. Aha, to je takáto M4, hra pekne, si vyskúšam. Dobre, má to M203, tako funguje, ale... Aha, takže keď dám mouse 3, tak mi to... Tak mám granát, to je super. Takže plus mám granát plus strieľanie, wow, to je celkom dobré. Na Patriášach bolo dobré. Na Patriášach si dám oný Scar. Alebo FN File si dám. Hej, Wave 4, lebo toto vyskúšam si. Je, nič moc, no. Je to z malý damage to robí, takže... Tak musíte používať ten oný... tú vec. K tomu hovorí tú onú, ten granát, no. Som vstaknutý inak teraz. Kabul! Ja teraz žeru ma tieto idioty, čo mám teraz spraviť.
Dobre, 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 tam ten idiot. Skoro som umrel inač. Boom! Dobre, to vec, dobre, to vec. Dobre, až to by som ešte nemal to používať, lebo nie je to také dobré na strieľanie. Potrebujete fakt mať tú vec. Potrebujete fakt používať ten granát. Granáty, ja nerad požiadne granáty. Na týchto nebudem požiadne granáty. Ako. Ale prvýkrát s touto zbraňou strieľam, takže tak. No. Kau ty idiot, ma nevidel ani to je idiot. Sme patriáš, ale... Nepáš, kde patriáš, ten mám veľa života a munície. Budem musieť ísť dole k tej trade ženskej zase. Čo už, dobrá, M4 neviem použiť to bossa. To na piču, podľa mňa to patriáš. Použiť. Patriáš, no patriáš, dobrý. Kapte, vykundy. I want you close, baby. Sexy. Na keby normálne mal, normálne keby bola do nás, tá ženská ináč. Mám dve tieto, ne? Odkiaľ som zobral. Niekde tu boli, podľa mňa, v tých levelu niekde. Tie slabšie zbrane môžete nájsť oné v... Osi kde v tých leveloch. Je super ináč, keď nemáš žiadne náboje a tak. Ale ja to nepotrebujem, lebo ja to hrajem na easy. Ja nepotrebujem tie veci. No to by to vlastne len vadí na easy. Ale na normál to je dobré, na normál občiažnosť tu veci veci mať. Dobre, som pri tom kde je trader ženskej. Kúpim týto dvoch. A... Complete, dobre, ideme teraz sem. A selením jednu titónu, selením M4. Kúpim si FNFL, ACOG. A ako zálohu si kúpim... 44 Magnum. To si kúpim na tých oných, čo on spawnuje. To je na Patriáša. A toto je na tých oných, Zedov. Čo ich spawne. Je záloho a zbraň. A hej, no za chvíľu príde Patriáš po nás. Máme jednu minútu. Dalo som na životy, počkaj. Toto. To stačí, tak dám život. Plný. Aby som mal. Hej, no a mali sme ho dať aj s iným násobníkom. A ty bol moc easy, či neviem, no. Uvidí sa, ako dáme, no. Je napchlý tento, to je napchlý normálne. Uj, to nemá sa tam dostal, tento idiot. Ah, čo už. Ešte ešte môžem začať Xbox One hry. Že môžem nekedy natočiť Far Cry 5. Ale super, no. Nekedy začneme Fallout 3, lebo Fallout 3 mi není na počítač spustiť. Mi to crashuje tá hra, čiže budem to musieť na Xboxe hrať niekedy. Fallout 3. A to uvidí sa kedy. Teraz má Call of Duty 2. Far Cry 4 bude séria teraz. Ja tie dve sa môžem teraz zamerať. Viac ako dve série nebudem mať spustené. Fakt to nie. Budem hrať Call of Duty Zombies, Black Ops, ale ja moc neviem hrať Black Ops Zombies. Budem nejaké 4 roundy dám solo. Ja to neviem hrať vôbec. Zombies moc. Aha, kde je ten idiot? Ale a tu je, čau. Oh shit, nehal som ho. Teraz spavne tých idiot, teraz spavne. Kde sú tie o idioti, ale? Kolán kilo, 83 kilov. Znači páči sa mi táto mapa ako vyzerá, ne? To najlepšia mapa, neviem aké najlepšia mapa túto. Asi ten Mountain Pass najlepší podľa mňa. Akože ak sa hraje, ak to vyzerá, no. Ten Mountain Pass najlepší, no. Fuck you, nigga. To ešte po mne patrí až plus idioti, nechápem. Umri! Vidíte, jak je overpower tento FN file? Jak spad, jak vyletel, lol. Lol, to bol super, no. Your squad survive, ako vždycky. To už je z tohto videa, teda. By sa mi páčilo to video niekomu, kto to kúka. A čus!